Čaute dámy a páni, tady je Tamňa sa aj tam z nová videjka. Chcel by som vám poďakovať svojim kamarátom, keď ich nebudete mať všetky v mojom kanále, tak pardon, je toto mini short a nie je to video, bohužiaľ. Takže nemôžem sa poďakovať všetkým mojim odberateľom, ale aspoň tým, ktorých základne znám a ja s nimi spolupracujem, alebo aspoň ja s nimi chcem spolupracovať. Tak ich určite odberajte a vy, čo kúkate na moje videa bez odberu a lajku, tak to ich nenapravte, pretože veľa videí vám vážne uniká a mňa to extrémne štve. Prečo toto video robím? No je z toho dôvodu, že by som najradšej... určite chcem poďakovať všetkým mojim odberateľom. Ďakujem. Nie som veľký youtuber, ani začínajúci youtuber. Mám svoje čísla. Tiež by som chcel poďakovať i hejterom za to, že ma hejtujú a snažia ma vyprovokovať, i keď ja viem, že to oni to robia z toho dôvodu, pretože im YouTube nevyšiel, alebo sa o to nepokúšaj. YouTube není ľahká záležitosť, takže vážne robím to zo svojej skúsenosti, ako ma to baví. Nepoužívam veľa vecí, ktoré by som mal dodržiavať, alebo mohol by som dodržiavať. Robím také videá, ako viem. A dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. Už je tu za chvíľu koniec školského roka. Takže jupi, môžem točiť koľko len chcem, bez zastavky, ohľadom na školu, ohľadom všetkého. Ešte ten kostol, možno. Uvidím, jak sa tam bude dať. Čo som chcel povedať? Hejtri, mám vás rád. Ešte keď niečo nebude v dole popisku, tak pardon, toto je short a nemôžem vypísať všetkých mojich kamarátov či odberateľov, takže iba tých, ktorých znám. Super, ďakujem za pozornosť a čau. Ešte rýchlo by som chcel povedať, dúfam, že vás také videá bavia, lebo ja asi skočiť s YouTubeom ešte nechcem. Ale uvidím. Keď na tomto videjku budú dole palce, tak asi skončím. Pár videí možno natočím, ale budem to mŕtvý kanál. Tak čau. Dajte like, odber. Tu mi dajte like, tu mi dajte odber, tu mi dajte like, tu mi dajte komentář. A ja sa s vami lúčim. Čus.